lockdowns across the world are affecting billions of people. And while the stress of this pandemic is causing some to have sleepless nights, others are in fact experiencing the very opposite, more vivid dreams. Priatelia, možno vás prekvapil môj včerajší príspevok a báli ste sa o mňa, mnohí ste mi písali, volali, mám sa dobre, ja som úplne v poriadku. Priatelia, som v poriadku, od včera mi prišlo niekoľko správ, čo som to svojou storkou myslela. Včerajším príbehom, že dnes som zistila, aké to je žiť ako v zlom sne. Počujte, viem, že často nebývam vážny, ale raz za čas treba, takže here it is. To zatvorenie a tie zúžené možnosti, ktoré máme, bolo jasné, že spôsobia druhú vlnu tej pandémie a to je vlna sociálna. Toto je spolupráca s Úsmev ako dar, ktorí ma poprosili, aby sme spoločne pomohli ľuďom, ktorí sa vďaka tejto pandémii ocitli naozaj vo veľmi, veľmi ťažkej situácii, pretože prichádzajú o svoje domovy a kvôli tomu im berú deti. Takéto situácie si my možno nevieme ani predstaviť, že by sa nám niekedy stali, ale nikdy nevieme, kedy tú pomoc budeme naozaj potrebovať my. Vyše 8000 rodín sa cíti ako v zlom sne. Preto by som vás chcela aj takouto formou poprosiť, aby ste si klikli na www.usme.sk do sekcie Podporte nás a ak len trošku môžete, tak pomohli naozaj tým najzraniteľnejším z nás, tým, ktorí to reálne potrebujú.